Oučie leží na južnom okraji Šarišskej vrchoviny na styku s Čiernou horou v nadmorskej výške okolo 480 metrov. Prvá písomná správa pochádza z roku 1320. V historických písomnostiach sa obec pravidelne spomína pod názvom Malý Víťaz, z čoho je zrejme, že Oučie bolo mladou dedinou mladšou ako Víťaz a vzniklo na majetku Víťaza. V 14. až 16. storočí obec postupne patrila zemanom zo Širokého, Bertotoviec a Fričoviec. Už v 16. storočí sa do písomnosti náhodne dostal slovenský názov Oučie, ktorý svedčí o tom, že obyvatelia Víťaza tam pásli ovce. Taktiež sa zaoberali tradičným poľnohospodárstvom, chovom dobytka či lesnými prácami. Medzi významných rodákov patrí kňaz Martin Ondriaš. Nad obcou sa zachovala kaplnka svätého Ondreja. Sakrálnou dominantou obce je rímskokatolícky kostol svätej Barbory. Bol postavený začiatkom 18. storočia. Prestavaný bol v druhej polovici 18. storočia. Administratívne je obec začlenená do Prešovského okresu. Obec je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Významným ekologickým prvkom bola výstavba čističky odpadových vôd. V záujme zvýšenia bezpečnosti obyvateľov a predchádzaniu rôznym formám kriminality bol na viacerých miestach obce inštalovaný kamerový systém. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. Obec je súčasťou mikroregiónu Čierna hora. Cieľom združenia je skvalitňovanie podmienok pre život miestnych obyvateľov, ochrana životného prostredia, kultúrneho dedičstva, ale aj rozvoj cestovného ruchu a vidieckej turistiky. Infraštruktúru obce dopĺňajú predajne potravín, pohostinstvo, ale aj miestni podnikatelia, ktorí poskytujú viaceré služby. Medzi najvýznamnejších patrí firma Janter, založená v roku 1997. Spoločnosť dnes poskytuje služby v oblasti nákladnej a osobnej dopravy, ako aj zemných a výkopových prác. Školstvo je v obci zastúpené materskou a základnou školou. Okrem vyučovacieho procesu, obe školské zariadenia pripravujú pre svojich žiakov rôzne kultúrne, ale aj športové podujatia. V areáli školy bolo vybudované hokejové ihrisko. V zimnom období sa tu pravidelne organizuje hokejový turnaj žiakov Janter Cup.
Počas celého roka sa v obci organizujú viaceré kultúrno-spoločenské podujatia. V letných mesiacoch sú v obci organizované oslavy Dňa detí. Medzi ďalšie podujatia patria Beh pre život, ale aj silvestrovský výstup na Rohačku. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom futbalového klubu. Každoročným podujatím je aj futbalový memoriál Miroslava Kráľa a Štefana Uličného. Medzi ďalšie významné spolky obce patrí dobrovoľný hasičský zbor. Zbor dnes disponuje modernou hasiacou technikou, ktorá im zabezpečuje väčšiu efektivitu pri zásahoch, ale aj zvýšenie záujmu najmä mladšej generácie o hasičstvo. Členovia sa pravidelne zúčastňujú obvodných a okresných súťaží, na ktorých svoju obec úspešne reprezentujú. Okolie ponúka množstvo krásnych prírodných zákutí. Celé okolie vytvára nádherné podmienky pre turistiku, agroturistiku, cykloturistiku a zimné športy. Svojou polohou a kompletnou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa ovčie spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.